Takže čaute, ja vás zdravím u tohto výnimočného dielu, tuto s Jokerom a s týmto tu pánom, ktorým sa nehybe už asi pol hodinu. No, takže čo bude úlohou tieto veci, vidíte zo začiatku, sme si givli a ideme hľadať diamanty. Je to tak trochu špeciálny diel, takže môžeme začať, no poď. Jau. Haló? Pane? Sakra. Poď. Šop, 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 šop. Pravda, že IPčka serveru je v popisku. Jau. Super. Jau. Super, ešte vec. Huty. Jau. Nestrkej ma. Na čo nám bude uhlie, vyhľadáme diamanty. A budeme potrebovať aj železo, aby sme ich vyťopali. Tak ale my budeme potrebovať ešte zosmaltiť, takže to uhlie sa nám hodí. Hearts. Železo, fenk. Ne, ty si mi to zobral. Počkaj, ne, zober každému, aby mal každý 3, musíme nájsť, že 9 železa potrebujeme, ja vykopem na toto, Počkaj, takže, tak, stačí nám tak, tak tu robíme základňu, no. Šup. Je tu LVCčko. OK, takže lomeno set home. Vítaj vo svojom novom prvom dome. Tak dobré. Ja som chcel v novom, ale... A príďte si sem zahrať. Tuto Joker je tu admin. Tu je ešte Ule. Ježiš, tuto uhlia je. Ešte mi to niekto vykopať. Tak ja sa papnu. Vy choďte dole, ja tu budem zatiaľ, hej, poďte niekto má nejaké železo, poďte hore, ježiš, to sú lagy, poďte mi ho dať. Jo. Čakaj, takže... Ne, ja som tam spadol. Ne. To snad není možný. No, ja som spadol dole. Počkaj, ja už sa tam kopu. No, tak to nechaj pieť. Lapíš. Vidíte prvý úlovok. No, pravda, že tieto diely nebudú ako nájsť len diamanty, ale ako... No, vlastne skončíme tým diamantov, ale ako efektívne ťažiť. Viem, že ja som v tom moc OK, nie, lebo vždycky spadnem do lávy. Počkaj, keď som to chcel? Aha, to som to chcel kopať. Tuc. Asi sekerkou to nevykopem. Je to nejaké divné, ja som myslel, že sekerkou sa kope stone. No, vidím, jak sa to tam už dole osvetľuje. Do ktorej? Počkať. Jaký čúrak? Ináč mohli ste si všimnúť, že Mr. Jeb nemá mikrak, preto píše. Tak sa nečudujte. Teda, už sa si čudujete, ale to je jedno.
Čiže ja si tu poukladám veci. Ešte toto uhlie zoberiem, hodím ho ja už som sa lakol. Čiže už máme 7 irónu, čiže ja si vyrobím rovno pro krumpík. Aha, okidoki. Počkej, čiže to bude takto. Raz, dva, raz, dva, raz, dva. Jo, máme, ešte potrebujeme 2 irony. Kde si? Vyhodím ti ho. Tak ja tu urobím také proschody. Ježišmaria. Ty seš lol. Neportuj si toľko ke mne. Lebo teraz kopem pro schody, takže... Počkej, nekop to, ja už sa k tebe dostávam. Na... Hop. Łod. Lebo si admin. Tak. Poď sem. Sa mi to laglo. Hop. No, trošku lagy mám, no. Ešte aké tu budú lagy, keď... A čo som chcel povedať k mojim let's playom multiplayerovým, tak sa hovorí. Tak, prestali sme ich počkajte. Nechte mne dohovoriť. Čiže prestal som ich natáčať, a to z jedného dôvodu. A to z toho, že nás vyhodili z toho serveru, kde sme to natáčali. Vy to určite budete počuť ešte vo veľa videích, a to preto, že... No, že. Že na to vždycky zabudnem. Pravda, že v popisku... Ne, teraz mi zase niekto začal volať. Počkejte. Kto to môže byť? A teraz ho musím zaškrtnúť na chvíľu. Je to Morbid. Teraz mi neviem prečo volá. Počkejte, ja to hneď vybavím. Ospravedlňujem sa za to. Nevolajte mi všetci naraz teraz. Takže... Nevolaj mi. Ja viem, že ty teraz máš zombika, ja teraz mám hovor, no a taký, že... Takže počkať... Jo, takže mám 10 minút, potom pôjdem už out a môžeme zajtra dotočiť ďalší diel, pokiaľ sa nám nepodarí nájsť diamanty, to ja dúfam, že sa nám podarí, určite ich nájdeme, určite. Tuto ešte nikto nebol, že? Nikto. Čiže ja sa tam idem vydať, aby som našiel železo. V ďalšom dieli možno k nám niekto pribudne. Tak. Ja tu odstraňujem vodu torčami. Do komentov mi napíšte, prečo sa na toto pozeráte a prečo to natáčam. Sám neviem. Bola nuda, no. Musíte uznať, ježiš, táto voda ide až niekde do pekla. Ja už nemôžem, zastavím vodu. Počkaj, ja už som ho vlastne hore, ale ty vole, to kde ide až tá voda? A ne, ty, to čo je za, aha, to je nejaká provoda úplne. Sakra, tak, poď sem. Našiel som som šikovný. A ospravedlňujem sa za to, že Minecraft videá sú v takej rozheganej kvalite. To z toho dôvodu... Pozor, ne, čorgar. Si mi to všetko čorgol. Ach jo. Tak vieš čo, tu máš... Hej, Joker. Tu máš uhlie, chod to prepáliť.
Môžete sa aj, no, čo som, nedopovedal som, sakra. Prečo sú v tej videa v takej kvalite? To preto, lebo nemám teraz moc času na to, aby som to celý deň renderoval do HD kvality. Preto je to také rozhegané. Ježiš, Skelly, ne, nezabíjej mi. Torčou do neho buchať nebudem. Pravda, že ja neviem, že či počujete aj ostatných. No mi to teraz blbne v poslednej dobe, takže ak ich nepočujete, tak hej, to choď prepaliť. Ak ich nepočujete, tak sa za to... Tak tam pôjdeš ešte, ježiš, ty vole, oni tu majú niekde spawner, alebo čo? Už sa 10 na mňa vyvalil. Tak, ju mám kosti a čipy. Nie, čipy nemám. Tak, sem. No neviem, či by som mal kopať hore pre diamanty, no tak ja budem kopať dole, no. Počkaj, keď sa dostanem dole, čo chcem povedať, teraz mi to trošku laguje a to z toho dôvodu, že mi to laguje. Neviem presne z čoho, stiahol som si Optifine, ale mám nejaký zalagovaný teraz ten počítač. No, a hlavne pretože som teraz dorenderoval, no je to už celé vyšťavené, ako keby. A som sa stratil. Kde ste? Aha. Ty si tu, ty vole, jak to tak rýchlo stihneš, počúvaj ma. Ach joj. Ja sa ani neviem, a tu je jeho. Tu ste sa nemohli akože postavať cestu. Tak. A tie videá budú v lepšej kvalite skôr tak cez prázdniny, keď budem mať veľa času a budú videá vlastne vychádzať skôr, ako teraz som napríklad dlho nenatáčal. Vlastne dneska som douploadoval multiplayerové dobrodružstvo číslo 2. Čiže vy toto uvidíte asi tak o 2-3 dní neskôr. Možno to uvidíte až o týždeň, neviem presne, to je podľa toho. Co sa stalo nového, počkaj očko, dal som si toto, ale nechcem to používať na cheaty pri let's playoch, ale fakt mi dosť vadí a niekedy dosť aj laguje, keď začne pršať, takže mi napíšte do komentárov, či vám to nejak extrémne vadí, keď si raz za času robím ťuk a bude to. Čiže teraz sa nemôžem urobiť, lebo mi asi dali ban, jak tak rozmýšľam. Ne, ježiš, ani pre železo nedoskočím. Ale nejak sa to seká divne, sa mi vracajú tie bloky. Teda niekedy, ach joj. Ale niekedy to ide v pohode a niekedy sa to... ty si našiel ďalšie železo, ty si tak pro železo mám, a ja mám ďalšie železo. Takže, wow. Ty vole, ale to železo budeme mať viac než diamantov, jak tak rozmýšľam. Pravda, že vždycky je ho viac než diamantov. Teraz som si stiahol, teda vyrobil svoj painterly pack. Dneska na tom celé ráno som zaklikával nejaké kraviny a som na to makal, takže mi napíšte, či ho môžem používať pri single player let's playoch. A ešte jedna vec, budem natáčať Painkillera. Ešte niekoho zoženiem, kto by išiel hrať po multiplayeri, že by, ja to mám vlastne kúpené všetky časti, ale ešte niekoho musím zohnať, kto by išiel po multiplayeri aj. Urobíme to všelijako, nebudeme to robiť tak, že dvaja proti sebe duel, ale budeme to robiť inak trošku, než sa to doteraz tak proste, deathmatch, ako poznáte z iných hier. Sú tam také mody väčšine napríklad na Quakeu. Kto hral Quake 4, tak to pozná. Neviem, či pre 4 aj 3, myslím. Neviem, nie, 3 sa ešte... hral si Quake, Joker? Quake si hral? No, A koľkatku? 2. 2? Tak sa ťa asi neopýtam, či sa dá 3 prechádzať. Ale 2 sa dá prechádzať, že?
Tam sú také, no, takže myslím, tam je aj mod deathmatch a to znamená multiplayeru, že nehráte dvaja proti sebe alebo viacerí, ale hráte všetci proti, ako keby normálne prechádzate. Kto pozná Half-Life, tak vytvorila sa vlastne verzia co-op, neviem čo. Takže tak ďalej. Takže neviem prečo to tu kopem, ale kopem, je to už tak. A no, tam je vlastne ten mod, že sa pripojíte viacerí a hráte, vyberete si mapu a prechádzate to už celé. Takže nie Halfa jednotku tak presnejšie, nie dvojku. Takže už sme to tu dosť celkom štve. Nic sme nenašli, keby som si aspoň stopoval čas, aj keď nemusím, lebo Poď ideme sem stať. Ale nechcem, budem si väčšinou stopovať čas, takže tie videá budú mať do 25 minút maximálne. Nebudem akože, ja by som ich mohol robiť aj 3-hodinové sú myslím maximálne. Myslím, že už aj viac zdali a prekopal som sa do jaskinky, takže neviem. A no pravda, že teraz ma napadla taká možnosť. Čo? What? Co si hovoril? Children? No. A teraz to nerozoberaj takové Minecraft. No ale ja viem, ale ja to rozoberám o svojom channeli, tak to hádam áno, ne? Ježiš, taký lag masívny. Počkajte, ne, ježišmaria. Prečo mi ten Optify nefunguje aj na serveroch? Je to divné fakt, ako funguje, ale nejak blbo. Nezlepšuje mi tú výkonnosť. Čekaj, ide si vyzvihnul. Počkaj, ešte čorgnem toto uhlie. Nie, vyskoč. A znovu pôjdeš na tvoju neobľúbenú vec. Ja ti rovno napoviem. Tu máš 25 ironu a niekoľko koálu, takže môžeš to prepáliť. Lebo ja fakt neviem, že kde je východ z tejto obrovskej, masívnej... A tam je východ. Nie, to je východ? Je to východ? Nie je to východ? Skaj sme prišli? Wow. Staj to niekade, ne? Čo neviem, kde sme mali, počkaj, tam? Nie, kde sme, počkaj, som zmatený. Ja tam máš home. Jo, ozaj! Ježiš, ti to tak... Home. Musíš počkať 10 sekúnd. No to je šikovné, že musím počkať 10 sekúnd. Jo, už som tu. Je to fakt divný home. Tak. A idem vyrobiť ouži, tak niečo. Takže to tychy. Potrebujem tychy. A hodím sem, jak sa vyrába. Počkaj, teraz som stratil tie železa, super. Takže tak a železo a vyrobím nám, čo nám vyrobím? No, tak nám vyrobím bukity. Jo, ozaj, ešte jeden ten krumpík, pre ktorý si príde pán Jeff. A vyrobím nám zatiaľ 2 bukity. Tu máš bukit, keby si náhodou natrafil na lávu, tak si do toho bukitu naber vodu. Počkej, takže ja povracam tieto zbytočnosti. Aj toto. Toto je ja si zoberiem takto a ešte si vyrobím takto. Hop. Desou, aha. Takže vyrobím si ďalšie torche. Tak, a teraz sa musím vrátiť tam, kde som bol. Pane, kde seš? Tady, hore. A kde ide? Tu vidíš ten postík? Tu. What?
Ja tam vidím vidinku. Počkej. Ja tam vidím vidinku, počkej. Viem, že zatiaľ sme nenašli ani jeden diamant. Ježiš. Ale... čekuj, ja som našiel opuštený dol. Alebo opuštené doly. Dokonca dve pri sebe husté. Počkaj, takže ja sa k nim trošku priblížim. Tak. A idem osvetľovať, no. Tu je ďalšie železo, takže máme železo do zásoby aj na 3 roky. Husté, akože teraz nevieme, že ktorou stranou železo. Ovšem. Teraz fakt neviem, že ktorou stranou mám aha. Čiže, tam je ešte niečo. Ja mám taký pocit, že sú tu ani, že tu je Spawn Monster Falls, lebo ešte som nejakú, počkaj, vlastne som tam videl tých skeletonov, takže okej. Ale fakt, nechápem, čo, kde? Ja si ešte idem nabrať, prečo si ma portol, išiel som si nabrať redstone husté. Takže takto sa hľadajú pekne veci, nájdeš v truhle. Nájdete v truhle. No super, a teraz je totálne neviem, že kde som. Tak lavou sa určite hasiť nebudem a hen tam je ešte nejaké. Čekuj, ja si idem pre vodu. Na čo? Budem musieť piť. Ja mám zlato. Ja mám. Koľko? 0. Celá. Poď sem vole a koľkej. Ja sa nedoskočím, Jo. Takže, ale ja som nedoskočil. Mám lapíš. Lapíš z lažúry. Hop. Hop. Mám zase. Portne ťa hore? Ne. Ja tam mám, ja tu mám lapíš lažúry. A ja tu mám železo. To bolo nebezpečné kopať pod seba. Poď sem, poď hore. Čekuj, ja tu kopu. Dôležitý materiál. Je si ho. Čekuj, ja si tu ďalšie železo a ďalšie želáto. Úplne, že budeme mať toho veľa. Poď sem, hore, tu je tiež veľa železa. Ja viem, ale ja už ho mám skoro pol staku. A to som ešte len... No, 17 a 7 goldu. Koľko máš ty goldu? 2. Si šikovný. Poď sem hore. Ja už idem. Ja ťa portnem. Počkaj, ne, ešte neportuj. Portuj! Tak, jeho. Železo. Toho cigánske oko, musíš brať železo. Keď si cigáň, musíš brať. A ja som není cigáň. Jeho. Jdeme dole do prdele a koukej. Ja mám taký pocit, že už sme dostatočne stratení. A vlastne máme, ďalšie gelato, ale nemôžem ho zobrať. No počkaj, by som mohol. Ne! Au. Som šikovný. Keď si to vykopu, ďakujem. A poberiem si, tu už niekto bol husté. No, my sme to neboli. Možno, že Pamjip. Ale neviem isto. Do prdele. Budem, čo chcem povedať, že ja mám hento. Nemám hento. Ale pozor, za tebou je zlý pán. Hopa. Počkaj, čo som to chcel? Aha, ja som chcel vytečiť to železo, určite som to chcel ja. Jo, to. Letstone, ale prosím, uhasím túto lávu z
Relaxovne. Šup, šup, šup. Je, Hop. ďalšie Iron. Musel na nervy. Hop. Tak. Môžem vypustiť. Ináč ja z toho Ironu už prestávam mať radosť, už tam máme pomaly stack. A s tým, čo ja pridám, už budeme mať aj stack. Takže ja tam idem. Musíš počkať 10 sekúnd, tak ja si tu pobehám za tých 10 sekúnd. Za tých 10 sekúnd by som našiel aj tie diamanty. Tak. Tá. Skoro som aj padol. Čiže hopa. Nám sa to... Aha, čo sa stalo? Ty vole, ale toho Ironu, čo tu máme. Tu. A lapis. Ne, ja to tam chcem švacnúť. Toto sem švacnem, toto si presuniem. Toto si dám sem. Čo? Ja, poďte sa, poďte. Diamant? Áno, vyskúkaj ho, poďte. No, musím ho nakamerovať. No, poďme ma už. Jo, si šikovný, ty si kopal tento Branch Mining, aj keď je trošku čudný, takže počkaj, ho takto vykamerujem. Počkaj, ja ho takto priblížim. A pomaličky začína miznúť, takže môžeme sa pustiť do kopania, nie? Čiže počkaj, ja to budem počítať. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Máme 8 skvelých diamantov. Tu máš polku. Alebo vieš čo, zober si všetky a choď home. A potom sa za mňou teleportuješ. Au, si šikovný. Ďakujem, veľmi pekne. A ja mám mikroroklinku. Vykraftim zase. A tu sme, ježiš, tu láva, to by som nechcel spadnúť. Však mám kajblík, ja mám kajblík, vieš o tom? Ježiš, ja som ty vole, ja som úplne vymetený. Pravím si diamantov kompas. Jo, takže, ale ja mám taký, no tak správ obidvom. Jo, ja mám ďalší lapis lazuli. Som to väčšinou ja, čo má to šťastie, že nájde všetky diamanty, ako v mojom mimo videovom svete, o ktorom sa, o tom sa už nedozviete, lebo je vymazaný. Sme hrali s Morbitom a všetky diamanty som skoro našiel ja. Vlastne pár diamantov, možno tak, neviem, každý našiel tak 10, ja som našiel tak 10 diamantov, ja som ich našiel viac, musím sa pochváliť. Ja som našiel prvý diamant, kde si? Nevidel si mi to? Ja to nevidím. Aha. Ja ho zatiaľ nebudem používať. Ne, teraz sa mi lagol Minecraft. To není možné. No dobre, takže ja si počkám. Aha, už je to. Čiže mám ho, čiže si ho dám sem. A čiže idem ho... Aha, ja už som home. Čiže ešte sem pridám to iron. Ja si ten krompač teraz odložím aj s lapisom. Tak. Ham. Jau. Dobre, super som. Si poriešil. Ináč možno ma počujete tak trošku zachrypnuto. A to je preto, že teraz som chorý. Dal by sa to tak povedať. Aj na hlavičku, aj na všetko. Preto som padol do hlavy. Ty vole, ale akože tu je pekne blbý home za tých 10 sekúnd, za ten čas teda, čo mi dávajú na to, aby som sa teleportoval k tomu domu, za ten čas tam aj dobehnem a nie, že sa to... Počkej, kde je zase... Ježišmaria, ja sa v týchto mojich schodoch nevyznám, to nie je normálne. No, takže asi sem robím asi ešte... Počkaj, ja sa tam... Počkať. Kto tu vykotal zase tie schody? Ja mám taký pocit, že to bol... Ježiš, a teraz keď som si nezobral bloky, to je úplne super. Najsuperovejšia vec, čo sa mi môže stať, nezobrať si bloky. Ktorý dia kapu, mám si sebe dia. Ne, daj rýchlo home. Ja som skapal. Ne. Chceš šiť. S tými diamantami našťastie ja som si svoj uložil, takže ja som jediný zachránený. Pusté. Ja som admin, vieš, ja si môžem dať, že ma to potne na miesto smrti. Lomeno back, ne? To môžu aj hráči, takže
Nemôžu, vyskúšaj. No teraz ma to neporcne, lebo ja som ešte nezomrel. Ale sa mi zdá, že nemôžu, to môžu iba VIP. Back, lomeno BACK. Hej, ale to môžu iba Ne, VIP. to je jeden plugin a to sa môže používať, to môžu používať aj normálni hráči, takže papa. Takže ja to mám zlato, čiže ja si Je idem to takto rovno. nastavené, že VIP to môžu používať, ale hráči normálne nie. Tak to neviem potom. Ja som nejaký intenzívny VIP master není, ale ja som aj na svojom serveri mal tento plugin back a fungoval tak, že si to mohli dať všetci. Neviem, ale to sa dá aj prepísať v permission. Ne, mne to zlato padlo v tej blbej lavy, preto nenávidím lavu, lebo vždycky horím a po druhé nenávidím ju. Dobre, čiže home idem. Ešte si rýchlo vykopu túto. Tak. Poďme. Ne, Našiel som také nové. Ježiš, no tak si to vykup ty, ne? Nemusíš ma Ale- všade portovať. To dia, chápeš, nie? Ty si našiel diamant? No, Tak čekuj, portni ma. ale iba jeden, nie. Aby som ho musel nakamerovať, vieš. Portuj. Veríte, ja som toto niekoho uplatnil. No a teraz si to vykopené. Ty vole, ak si ten diamant vykope, tak ho killni. Funguje ti lomeno kill? No, pič. Ty si lol. No dobre. Čakaj, ja ti zase postupím. Kde je Oud? Ja to serem. Čo spravil? Nič, on sa nehýbe. Ale neviem, Ježiš. Ešte štípe. Ja som taký chuj, ale to štípe fakt. Je takto. Jo, a mne dochádza miesto na disku, sakra. Čiže asi za chvíľku padne aj tak nahrávanie. Čiže ja už by som tento diel ukončil, máme slávnostne pár dia. Takže... Počkaj, si to mi ja. Tak ho vykop a poď home, mne stačí, že ho uvidím aspoň ako item. Ja si odložím... ne, teraz keď som si odložil všetky tarče, nevadí. Takže toto je ten slavnostný diamant. A teraz pozor. Bof. Slavnostná diamanta, čiže lomeno home. Čiže tento diel by som ukončil, poď aj ty home. Kde si? Pán Jeb, kde je pán Jeb? Ten tu už ani nie ako tak pozerám. Tu ste. Čiže máme krásnych pár diamantov, teda zatiaľ jeden, ale mali sme ich... Koľko sme ich mali? 8, nie? Áno, 8. A kde sú tie zbývajúce 2? Ty si ich zobral, čo? Aha, dobre. Teraz som ich tam dal. Takže to je to. A nie, máme vlastne dokopy, sme našli dneska 9 diamantov, čiže je super na tých pár minút, neviem koľko nahrávam. Takže to je všetko a čaute. Hej, pozdrav. Čaute.